Kde sa nám veci vymkli spod kontroly? Keď sa pozeráme na vývoj verejného dlhu, najväčšiu pozornosť prirodzene priťahujú krízy. A oprávnene. Ekonomika spomalí, štát vyberie menej daní a zároveň často musí pomáhať domácnostiam a firmám. Dlh preto prudko rastie. Lenže veľké krízy zasahujú predsa aj iné krajiny. Ak chceme pochopiť, prečo sú dnes naše verejné financie v horšom stave než napríklad tie české, musíme sa pozrieť najmä na to, čo sa dialo medzi krízami. Slovensko a Česko vstupovali do samostatnosti s veľmi nízkym dlhom. Náš začiatok bol objektívne náročnejší, no prvé výrazné zaostávanie prišlo v druhej polovici 90. rokov. Uvoľnená rozpočtová politika a problémy štátnych bank si následne vyžiadali nákladné upratovanie vo verejných financiách. Potom však prišlo obdobie ekonomických reforiem, vstup do Európskej únie a rýchly hospodársky rast. Slovensko sa stalo ekonomickým tigrom a tesne pred globálnou finančnou krízou sme sa s Českom opäť dostali prakticky na rovnakú úroveň dlhu, mali sme rovnaký rating. Finančná kríza následne prudko zvýšila dlh v oboch krajinách. Rozhodujúce však bolo to, čo nasledovalo v ďalších rokoch. Česko využilo dobré roky na to, aby dlh stiahlo približne späť na predkrízovú úroveň. Slovensko túto príležitosť nevyužilo naplno. Hoci ekonomika rástla, nezamestnanosť klesala, úroky boli mimoriadne nízke, no veľkú časť dobrých časov sme prejedli. Namiesto českého dlhu na úrovni 30% HDP sme do krízy vstupovali takmer s 50% dlhom. Keď potom prišla pandémia a ďalšie krízy, dlh opäť vzrástol v oboch krajinách. Rozdiel bol však v tom, z akej pozície sme do nich vstupovali. Česko s vytvorenou rezervou, Slovensko s podstatne vyšším dlhom. A tieto nožnice bohužiaľ zostali otvorené dodnes. Krízam často zabrániť nevieme, ale o tom, ako pripravení do nich vstúpime, rozhodujeme my v nekrízových časoch. Práve vtedy si musíme vytvárať fiškálny priestor, aby štát dokázal pomôcť občanom a firmám, keď sa im to naozaj ráta. Viac nájdete v našej analýze na webe.